Som vinný vo všetkých bodoch obžaloby. Priznávam, trajem veľa času hraním hier na počítači. No hranie správnych hier ti môže dať pár lekcií do života, ktoré môžeš využiť aj v podnikaní. Dnes budem hovoriť o EVE Online, pretože popravde hranie Candy Crush ťa veľa nenaučí. A EVE má dve vlastnosti, ktoré nikde inde nenájdeš. Po prvé, hráči nie sú takmer nejako obmedzovaní v tom, ako sa k sebe správajú. Takže klamať, prepadávať, podvádzať, najímať niekoho, aby niekomu uškodil, je povolené. Jediné, čo nemôžeš, je šíriť nenávisť, tváriť sa, že si niekto iný a nemôžeš niekoho okradnúť o skutočné peniaze. Iba že ho presvedčíš, aby si za skutočné peniaze kúpil hernú menu a potom ho môžeš okradnúť o ňu. To je úplne v poriadku. Druhá vlastnosť hry je, že dodržiavajú skutočné vzdialenosti. To znamená, že vzdialenosť Zeme od Slnka je okolo 150 miliónov kilometrov alebo 1 AU. V EVE má väčšina systémov 30 až 200 AU a zmestila by sa tam aj naša slnečná sústava. A na počet je ich okolo 8000. To je asi toľko hviezd, koľko vidno za veľmi jasnej noci na oblohe. Takže lekcia číslo 1. Risk je zisk. Väčšina hráčov sa vyhýba riziku. 85% z nich žije v sektoroch, kde ešte ako tak funguje polícia. A buď obchodujú, ťažia alebo niečo stavajú. A ich zisky sú minimálne vďaka vysokej konkurencii. V reálnom svete je väčšina ľudí zamestnaná. Neexistuje skoro žiadne riziko a dostávajú o trochu viac ako minimálnu mzdu. No ak by začali podnikať alebo aspoň trochu investovať, ich príjmy by mohli byť oveľa vyššie. A tak sa spýtaj sám seba. Chceš doživotne jesť omrvinky zo stola svojho šéfa, z ktorých ti ešte 57% zoberie štát, alebo sa radšej staneš pánom svojho času? Informácie sú profit. V EVE môžu hráči splniť pár misií a dostanú niekoľko 100 000. Ja som napísal program, ktorý mi prezrie všetky novo otvorené kontrakty a vypíše mi zoznam tých najviac podhodnotených. Alebo si môže spraviť prieskum trhu, zistiť, čo je práve nedostatok a to potom vyrobiť. Alebo porovnáš ceny v mieste A a mieste B, tu nakúpiš, tam predáš a máš zarobené. Teda, ak ťa cestou nikto neprepadne, pretože lúpežníkov, čo bohatým berú a chudobným nadávajú, je v hre požehnanie. V reáli takisto. Či už ideš podnikať, chceš vedieť, ako vylepšiť svoj produkt, svoju stránku, do akých akcií investovať, alebo len aké video na YouTube by malo najväčšiu šancu na úspech, musí si spraviť prieskum. Viac informácií sa rovná väčšia šanca na úspech a teda vyšší profit. Náš svet je len malinké zrnko piesku v strede ničoho. Len pred pár storočiami si ľudia mysleli, že Zem je stredobodom vesmíru. A každý, kto tvrdil opak, s tým Katoliban spravil krátky proces. Nechcem zachádzať až do úplného nihilizmu ako Rick and Morty, nič neznamená, nikto nikam nepatrí, všetci umrieme, tak poď po zerátavku. No EVE ti dá pocit malosti a bezvýznamnosti inak. Jednoduchým preletom okolo hviezdy, keď si plne uvedomíš, aká malá je naša Zem. Dúfam, že nepôjdeš teraz pozerať telku, ale pamätaj, že rovnako malý a bezvýznamný je akýkoľvek problém, ktorý ti bráni splniť si tvoje sny. Len čo dáš niekomu príležitosť podviesť ťa, pravdepodobne to spraví. V hre nájdeš veľa príbehov, keď ľudia niekomu uverili a skončilo to stratou v lode alebo peňazí. Môj detko dal splnomocnenie susedovi zastupovať ho na pozemkovom súde a skončilo to tak, že si sused privlastnil 2 metre po celej dĺžke pozemku. Nechcem povedať, že nedôveruj nikomu, len buď pri tom opatrný. Vždy je jednoduchšie povedať: prepáč, že som ti neveril, ako získať späť to, čo ti niekto vzal. Polícia tu nie je na to, aby ťa ochránila. V EVE sú NPC, ktoré dávajú pozor, aby bol systém bezpečný. No naháňajú len hráčov, ktorí majú nízky security status. To sú tí, ktorí často útočia na iných. Alebo prídu zostreliť tých, ktorí počas posledných 20 sekúnd na niekoho vystrelili a nestihli ujsť z miesta činu. Zlodejov vykrádajúcich zostrelené lode nechávajú na pokoji. Síce skutoční policajti majú na autách pomáhať a chrániť, správajú sa, ako keby tam mali pokutovať a buzerovať. A skúsiť niečo vyriešiť, a ak si oběť nájde aspoň pár dôkazov a nie je do trestného činu zapletený nejaký známy niektorého z ich nadriadených. Skrátka dobre, ochranu svojho biznisu si musíš vyriešiť sám. Cenu určuje trh. Už Adam Smith písal o neviditeľnej ruke trhu, ktorá určuje ceny tovarov a služieb. Stalo sa mi, že som vyrobil komponent, ktorý som predal za 60 miliónov, no o 2 týždne na to som ho nevedel predať ani za 200 000. A to všetko vďaka rôznej úrovni ponuky a dopytu na trhu. Možno si uvažoval nad tým, prečo sa jeden telefón predáva za 900 eur, zatiaľ čo druhý za 150 eur,
aj keď ich výkon je takmer rovnaký. Alebo prečo Beat Studio Buds stoja 6 krát viac ako Tozo T6, akých zákazníci hodnotia ako horšie. A odpoveď je jednoduchá. Úroveň ponuky a dopytu. V podstate, marketingové oddelenie Beatsu dokáže lákať nových zákazníkov rýchlejšie, ako robotníci dokážu rozširovať fabriku. Takže si pamätaj dve veci. Na strane zákazníka, veci, ktoré sú drahšie, nemusia byť lepšie. A na strane predávajúceho, ak dokáže šikovným marketingom zvýšiť dopyt po svojich tovaroch a službách, bude si môcť účtovať vyššie ceny ako konkurencia, ktorá má lepší produkt. Outsource. Fakt som sa snažil toto preložiť, ale Google mi našiel len outsourcovať. V podstate to znamená, že ak si najmeš ľudí, ktorí prispejú svojim malým kúskom k tvojmu biznisu, budeš to mať rýchlejšie, ako keby si to urobil sám. Samozrejme, že im budeš musieť dať čas o zisku, ale len šialenec by im dal celú časť, ktorú vyrobili. Zober si Steva Jobsa. Ten dal iba 20% zo zisku svojmu kamošovi, ktorý ho vyťahol z brindy, vyriešil celý jeho problém a prakticky všetko odmakal. A v hre si zase môžeš prenajať ľudí, ktorí ti niečo niekam odnesú, vďaka nákupom minerálov od baníkov nemusíš ťažiť pol dňa, alebo môžeš zaplatiť žoldnierom, aby ti odstránili konkurenciu. Je tam krutý svet. Ináč, ak vieš preložiť outsource do slovenčiny, napíš mi to prosím do komentov. Blokuj. Neustále si niečo žiada tvoju pozornosť. Pozri, čo ide v telke, nové video s mačiatkami, najnovšia investícia nejakého telka ťa prekvapí. Veci, ktoré len žerú tvoj čas a tvoje peniaze. Musí sa naučiť ich blokovať, ak sa chceš niekam dostať. V hre je to jednoduché 2 kliky a podvodnícky spam je preč. Keď by to bolo tak jednoduché aj v skutočnosti. Nie každý, kto ti ublíži, je tvoj nepriateľ a nie každý, kto sa tvári dôveryhodne, je tvoj priateľ. Možno si počul príbeh o vrabcovi, ktorému je neskutočná zima a spadne zo stromu. Keď tu zrazu ide okolo krava, ktorého nie je z toho nadšený, no po chvíli mu začne byť teplo. Keď tu ide okolo líška, ktorá ho začuje, vyhrabe ho zo srať a zje. Takže ponaučenie, nie každý, kto ťa je tvoj nepriateľ, nie každý, kto ti pomôže zosrať, je priateľ a keď si v teple a je ti fajn, tak drž zobák. Eve je plné príbehov ľudí, ku ktorým boli ostatní milí len preto, aby ich mohli podviesť. A mal by si pamätať, že skutočný priateľ ti občas povie veci, ktoré sa ti nebudú páčiť, alebo s ktorými nebudeš súhlasiť. Ak si máš niečo z dnešného videa odniesť, tak toto. Nikomu never, riskuj a najmi si nejakého tolka, ktorý za teba všetko odmaká. Kebyže si chceš veľmi skúsiť EVE Online, tak referál link dám do popisu. Ale je to závislosť. Nerob to. Nerob to. Ďakujem za pozrietie môjho videa. A rozbij ten like. Klikni na subscribe.